sobota 21. mája a vonku máme krásne slnečné počasie. Dnes odohrá svoj posledný zápas legenda slovenského futbalu Martin Škrťel. My sme vlastne chodili na každý zápas, možno sa niekedy aj pochytili. Keby nebolo jeho, tak by som ten futbal možno že aj nehral. Som ho videl na první pohľad, tak som říkal, tak tohle kľúka tady si. Martin často se vyšel tisícovný našim, rezultátom kterého stanovili zpropuštěný z vnitrový čin. Ten začátek měl velice těžký, protože měl výbornou konkurenci. Každou jednu chybu vyčítal. To ho zocelilo, ho to připravilo na tu další kariéru. Kind of player that we were looking for. Ta suma je 23 milionů eur. Jsem neskôr pochopila, že co se mu podarilo. Another Gerrard delivery. Scott on two! Milana deep, Scott on! And it's Gerrard with the Liverpool equalizer! Obrovské množstvo emocií, však konec koncov o tom futbal je. Muž dvoch tvári, chalan, ktorý tu z malého Rastočna dotiahol až do anglického klubu Liverpool. Tak, ako ste mali možnosť vidieť v krátkej ukážke tohto filmu Buď alebo, vítame u nás dnes už bývalého futbalového obrancu Martina Škrtela a režiséra a producenta filmu Petra Vietrovského. Chlapi, vítajte medzi nami. Dobre. Ďakujeme, dobré ráno. Dobré ráno. Martin, aké je to pozerať sa na seba? Tak počas celej tej kariéry to bolo ťažké. Nie, že ťažké, ale niekedy až trápne, lebo nemyslím na ihrisku, ale takéto rozhovory. Ale samozrejme, keď sa vidím v takomto filme alebo v takomto dokumente, tak je to hlavne asi emotívne, pretože sa vynárajú tie spomienky, ktoré boli či už príjemné alebo nepríjemné, alebo vidíte na tých svojich blízkych, známych kamarátov, čo vás rozprávajú. Takže hlavne také emotívne, by som povedal. Koľkokrát si to videl? Zatiaľ dva, ale asi nás čaká taká šnúra, kde to bude viackrát. OK, čiže dva a začínaš ešte len počítať. Ale ty si to aj povedal, že možno až také rozhovory ťa nebavili. Dokonca si dostal aj viacej ponúk od iných tvorcov, že by urobili niečo podobné, nejaký dokument o tebe, životopisný alebo kariéropisný. Ale až Peter ťa presvedčil. Čím? Ťažko povedať. Sám sa pýtam, že čím. Ale nie. Keď som dostal tú prvú ponuku, vlastne, tak to bolo všetko tak narýchlo. Musel som sa rozhodnúť vlastne z večera do rána, doslova. A vtedy som si to nevedel celkom predstaviť, ako by to fungovalo. Ale až potom, keď ma vlastne oslovil Peter a viackrát sme sa o tom rozprávali a dával som si nejak dokopy tie pre a proti, tak som vlastne prichádzal na to, že možno keby niečo také spravíme, že by bolo celkom fajn. Nielen z toho, že urobiť nejakú prezentáciu, ale možno, že aj návod pre malé deti. Ale najviac ma si presvedčilo to, keď mi Peter povedal, že keď už nič, tak aspoň Mateo, syn, bude môcť ukázať svojim deťom, že aký bol dedo fotbalista. Takže to ma presvedčilo asi najviac. A teba prečo práve Martin zaujal? No, protože já vždycky, když jsem hrál na PlayStationu FIFU, tak jsem si ho rád kupoval do svého týmu, protože byl takový agresivní, zlej a jako obránce byl pro ty útočníky byl jako nepříjemný, takže to byla moje první vzpomínka na ně. A pak, když jsem vlastně dotáčel film o Honzovi Kollerovi, který mu reprezentační kariéru ukončil Martin Škrtel v roli stopera, lídra, kapitána národního slovenského týmu, tak jsem vlastně jel za Martinem, aby se k tomu vyjádřil. Tam jsem se ho zeptal, jestli by taky nechtěl mít film. Pak jsem mu na konci říkal, kdybyste měl zájem, tak zavolejte. On říkal, ne, vy, kdybyste měl zájem, tak zavolejte. Já jsem viděl film Attila a s váma bych do toho šel. No tak já jsem dal domů vytisk smlouvu a jel jsem zase do Trnavy a Martin s tím souhlasil. OK, tak to bylo potom, nechcem povedať, že bezproblémové, ale evidentně to kliklo, jako se hovorí. Jenom na začátku. Pak byl takový měsíční problém. No, tam se chceme dostat. Nebyl jediný, ono to s Martinem nebylo jednoduchý. Proč? No, protože si myslím, že to je silná osobnost, která musí být silná k tomu, aby dokázala to, co dokázala. S většinou lidí, kteří jsou velký lidi a dokázali velké věci, s kterými spolupracují, tak je to trochu složitější, protože o všem hodně přemýšlej a myslím si, že tam měl takový dvouměsíční intermezzo, kdy se odmlčel. Lebo keď si povedal silná, aby jsme to rozuměli, tvrdohlava alebo asertivná v zmysle, že ne, vie, ne, čo to chce, bych neřekl, alebo... že je tvrdohlava. Jako silná, je to silná osobnost, která ví, že jeho rozhodnutí vždycky bude něco znamenat. A proto si myslím, že to i po tom chvíli trvalo, ale pak se mi za dva měsíce ozval, omluvil se a řekl, že udělá všechno pro to, jestli mám ještě zájem, aby jsme to dodělali. A tak se stalo. A co se dělo tě dva měsíce? Musel jsi si čo ujasnit? S kým jsi se rozprával? S kým jsi se radil? No ani, já jsem byl viac menej
dá sa povedať, rozhodnutý, že do toho idem, ale... Si hral formu? Ja ani by som to tak nenazval, ale neuvedomil som si, že keď do toho ideme, že už je ten čas to začať. Proste ja som si stále mal nejak v hlave, a veď ešte mám čas, ale potom, aj keď Peter mi zase volal a písal, a ja som mu neodpísoval, nezavolal som mu naspäť. Si lebo... hral hviezdu? Nehral som. Ako jeho milenci, to sa rozkázal. Nie, ale ja som si stále v hlave neuvedomil, že áno, už si sa do toho pustil, tak už by si to mal začať robiť, ale... Potom už keď Peter mi aj tak trošku vážnejšie dohovoril, tak som sa mu fakt ospravedlnil. To mojou typickou správou, prepáč, že až teraz, ale... Ale... No, najčastejší je táto dní. To každý píše, prepáč, až teraz. Takže, ale myslím si, že na dobre sa čaká. Peter si počkal a nakoniec sme sa do toho pustili. Dajme si také malé psychologické okienko, lebo ty si to už vlastne otvoril, že ľudia úspešní, ktorí v nejakom segmente úspešní sú a naozaj veľa dosiahnú, ty si naozaj v tom segmente futbalu dosial veľké množstvo úspechov, musia byť istou silnou osobnosťou. Ty si bol už pred futbalom a tou vrcholovou slávou taký, alebo to prišlo postupne? Vieš, ako si dospieval, ako si sa zdokonaloval, ako si sa zlepšoval, ako si postupoval v nejakej hierarchii, ako si postupoval v rámci klubov, alebo si to mal vždy? Nie. Tým asi, že som do toho dospieval, dorastal a postupom veku, ako som ten vek sa zvyšoval a asi aj tým, keď som si uvedomal, že čo mám za sebou, kde hrávam, s akými hráčmi som hral, tak som do toho postupne dospieval, pretože keď si pamätám, keď som bol mladší, či už dieťa, alebo potom okolo tých 15-16 rokov, tak ja som bol úplne iný. Bol som skôr tichý, hamblivý. Uťahnutejší, jak si říkal. Takže to potom nejaké, ja neviem, tie vodcovské, alebo tie osobnostné črty sa formovali až potom neskôr. Uh-huh. Ako sa ti s Martinom spolupracovalo? Bol poslušný? Myslím si, že jo. Že... Plnil dohody? Jo. To musím říct, že jo. A nejvíc vlastně asi jako za celý to natáčení mi imponovalo to, že když jsem tehdy za ním dojel do té Trnavy, tak jsme si ještě vykali. Já jsem mu říkal, dobře, tak já bych to chtěl udělat, protože si myslím, že vy budete člověk dvou tváří, že na hřišti jste, to působíte skoro jak prostě zabiják, jste agresivní, budíte respekt, ale zároveň jsem za ním přijel do Trnavy, on mi šel udělat kafe, začali jsme si povídat, byl hrozně milej, sympatický. A já jsem mu říkal, kdo si myslíte, že by o vás tam mluvil, protože vždycky je zajímavý, když to nevyprávíte sám, nebo já to tak točím. A samozřejmě, čím větší hvězdy mluví, tím to dodává vaší velikosti, protože já si myslím, že byl trošku i podhodnocený na Slovensku, tak jsem to já jako Čech vnímal, že, uh-huh. že slovenský fanoušci úplně nedocenili to, co on ve světě dokázal, což u nás se děje třeba někdy s Jaromírem Jágrem v Čechách. Tak Martin mi tam tehdy říkal, já jsem mu říkal, kdo myslíte, že by mluvil, on mi říkal, Luis Suarez najmenší problém, Steven Gerrard najmenší problém, Jamie Carragher najmenší problém, Rafael Benitez najmenší problém, tak jsem si říkal v duchu, to jsem na tebe zvědavej. Mm-hmm. Protože vždycky všichni řeknou Conor McGregor, Mike Tyson, pak se nic nestane. Ale imponovalo mi to, že všechno dohod, že my jsme pak doletěli do Anglie a chodili jsme za těma lidma klidně k ním domů a všichni chtěli o Martinovi mluvit a to si myslím, že dodává ten punc tomu, že to prostě není dobrý slovenský fotbalista, bývalý stoper. To je světový stoper, který si myslím, že patří do top na světě a myslím si, že až lidi uvidí ten film, tak si uvědomí, koho tady měli. Ono, to je zaujímavé, ty si to vlastně tiež zase teraz trošku aj naznačil, že mnohí ľudia, ktorí ťa poznajú, lebo drevá väčšina fanúšikov ťa vnímala cez tých 90 minút na tom ihrisku, cez ten výkon v rámci nejakého týmu, to je ďalšia vec, vieš, mám rád ten tým, nemám rád ten tým, mám rád automaticky tých hráčov, alebo nemám rád automaticky tých hráčov. Ale mnohí ťa opisujú ako naozaj na tom ihrisku tvrdý, drávý, taký tiger, ale mimo ihriska taký utiahnutý trošku sivá myška. To hovoria ostatní, to nehovoríme my, hej? Ale si iný, naozaj. No, ale myslíš si to možná trochu. Nesúdavaj to ze sebe. Ale objektívne je iný. Vieš, keď to takto komunikujeme normálne. Áno, proto sa znamená buď alebo. To je zaujímavé. Čiže tiež to tak vnímaš, lebo sme sa rozprávali, že tie vodcovské nejaké osobnostné črty sa u teba vyplavili a to si ľudia prenášajú aj do súkromia. Ale prenášal si to aj do súkromia? Alebo to platí táto dualita? Ja vždy som sa snažil rozlišovať alebo rozdeľovať, čo je na ihrisku a čo je mimo ihriska. Samozrejme, na ihrisku musíš byť iný, pretože aj z toho titulu, z toho postu, kde som, aký som hrával a za aké kluby som hrával, tak proste musel si vybudovať nejaký imidž, s ktorým imidžom som vystupoval, dá sa povedať, počas celej tej mojej kariéry. Ale keď už potom ten zápas skončil,
tak som musel prepnúť, lebo neviem si predstaviť, keby som robil také veci, ak som robil na ihrisku, alebo správal sa, ako sa správal na ihrisku, keby sa správal aj v súkromí, tak to by bol asi dosť veľký problém. Takže vždy som na to snažil rozdeľovať, selektovať a vždy som myslel v prvade na to, že musím byť, alebo chcem byť človekom, normálnym človekom, slušným a nie takým, ako som bol na ihrisku. A Peter, predsa len, ty si s ním trávil veľa času. Jedna vec, čo sa my tu teraz rozprávame, a Martin teda povedal, že na ihrisku je iný, a v súkromí je iný. Keď si to natáčali, aký bol? Boli tam tie dve tváre? Alebo si tam videl Martina, ktorý je pokorný, milý? Tím, že my sme vlastne točili celý závěr jeho kariéry, a to si myslím, že je extrémně zajímavý, že to není celý retrospektivně, protože sice to je jakoby celý jeho příběh vlastně od narození až po současnost, tak, ale v tu dobu byl aktivní fotbalista a točili jsme i to, jak bojoval s těma bolestma. Tam lidi uvidí, s jakýma bolestma hrál, že vlastně už ani netrénoval skoro, jo? Jenom jednou, dvakrát týdně dostali do finále poháru Trnavu, ještě ho vyhrál a jak pro ně bylo strašně těžké to odcházení, tak my jsme zažili všechny ty emoce, všechny ty pláče doma a zároveň toho rváče na tom hřišti. A myslím si, že na tom hřišti upřímně to není jenom image. Já si myslím, že on je prostě vítěz a ty vítězové prostě jdou a jakmile se pískne do té píšťalky, on chce vyhrát. A i kdyby mu bylo 50, tak bude chtít vyhrát. Je to prostě vítězná povaha a proto vyhrál to, co vyhrál. Takže ale na nás v soukromí byl vždycky strašně hodnej. Náš štáb si ho celý oblíbil. Takže že bych se ho tu bál, ale byl opravdu strašně hodnej, pozorný a opravdu platí to, co říkal, že si myslím, že to je milující otec a milující manžel a na hřišti ten, který by umřel pro svůj tým. Něco potřebuje. Ne, tak je to pravda. A myslím, že teď fanoušci na turné, který odjedeme s filmem až na východ do Košic, tě uvidí, že tam budeš hodnej v Keni, ne? Doufaj. Ale toto je zaujímavé, ty si sa niečo o sebe dozvedel iné, ako tak žiješ sám zo sebou už niekoľko desiatok rokov, ale pri tomto nakrúcaní možno, vieš, pri tom celom procese, možno aj pri tých výpovediach ľudí, ktorí ťa poznajú, vieš, keď si možno aj spätne na to dvakrát pozeral už na samotný dokument, zistil si niečo iné o sebe? Vieš čo, nemyslím si, pretože ja som seba samého poznám, tých svojich najbližších poznám, viem asi, aký mám s tým vzťah alebo ako fungujeme. A takisto aj tí spoluhráči, ktorí v tom filme, bývalí spoluhráči, ktorí v tom filme vystupovali, tak vedel som, aký som mal s nimi vzťah, alebo aký mám s nimi vzťah, takže nevedel som samozrejme presne, čo povedia, ale dokázal som to odhadnúť, že asi akým smerom sa vyjadrovať budú a to sa nám na konci aj potvrdilo, pretože či už to bol Gerard, či už to bol Suárez, ja som vedel, že ako som s nimi fungoval vtedy, keď sme boli spolu v Liverpoole a to sa mi potvrdilo aj pri tých výpovediach. Posledná otázka, Martin. Čo by si odkázal mladým futbalistom? Pretože mne sa páčilo, čo povedal Peťo, že vlastne máš povahu víťaza, že možno nejaký message týmto chlapcom, že ako sa stať možno tým víťazným futbalistom alebo dobrým futbalistom, ako tak si ty? Message. Jeden z tých dôvodov, ako som spomínal, bolo spustiť sa do toho filmu, bolo aj to, že možno ukázať alebo dať návod tým mladým začínajúcim futbalistom, že keď si za svojím cieľom, tak aj z tej malej dediny, ako to bol v mojom prípade, sa dá ísť do vrcholového futbalu a dosiahnuť v tom futbale veľmi veľa. A to by bol možno, že aj taký message, tá správa, že choďte za svojím cieľom, buďte vytrvalí a nechajte sa zlomiť, pretože ako budú môcť vidieť ľudia aj v tom filme o mne, že nie vždy to bolo len pekné, že neži tam boli len tie pekné dni, ale proste ten futbalový život, ako aj osobný, je stále hore-dole a dôležité je nechať sa zlomiť aj si za tým svojím cieľom. Takže to by bola asi taká najvážnejšia správa alebo posolstvo, ktoré možno, že aj ten film dá. No ja som si 100% istý, že okrem posolstva niekoho poteší aj dres, ktorý ty podpíšeš. A kto ho dostane, to nám už prezradí Miška. Podpísaný futbalový dres od Martina Škrteľa získava divák, ktorý sa zapojil do našej facebookovej súťaže a je to divák Peter M. Gratulujeme. Blahoželáme. No a síce, Peter, ty si spomínal, že na konci jeho kariéry futbalovej, ale však tá stále pokračuje. Vrátočne normálne hráva ešte o 106, takže... Áno, na konci profesionálne. Takže držíme palce naozaj, nech sa ti darí. Ďakujeme veľmi pekne. Hlavne to zdravie, to je totálny základ. Tak. Ďakujeme. A prirodzene dokument v kinách na komplet celom Slovensku.